V druhej časti videa si povieme o infodni, ktoré sa konalo v Dunajskej Sede v Kultúrnom dome 5. a 6. februára roku 2024. Tu sme sa pýtali partnerov projektu, ako vnímajú pôvodný stav Klatovského ramena a čo spravili pre zlepšenie jeho stavu. Dobrý deň, vítame pani Supekovú, inžinierku z SVP, Slovenský vodohospodársky podnik, a chceme sa jej spýtať, že ako vnímali Klatovské rameno pri vstupe do tohto projektu. No takže Klatovské rameno, keď sme boli vlastne na prvých rekognoskáciách, tak sme boli milo prekvapení kvalitou tej vody, že je naozaj priezračná, čistá. Nemilo sme boli prekvapení faktom, koľko čiernych skládok sa nachádza na okolí, koľko premostení a rôznych presypaní je či na Klatovskom ramene, či na ramene Čotva alebo na ramene Soliary. Zároveň je to ale pochopiteľné, keďže sa nachádzame v antropogénnej poľnohospodárskej využívanej krajine. Klatovské rameno preteká viacerými obcami, takže je úplne pochopiteľné, že ľudia sa chcú dostať z jednej strany alebo z jedného brehu na druhý breh a bez toho, aby museli robiť 30 km alebo 50 km obchádzku. Dobre, a čo sa vám podarilo v rámci tohto projektu spraviť na zlepšenie stavu Klatovského ramena? No, podarilo sa nám vlastne v spolupráci s Technickou univerzitou a s Poľnohospodárskou univerzitou vyriešiť vlastne štúdiu a urobiť návrh opatrení taký, aby sme z neho zostavili návrh programu starostlivosti pre územie európskeho významu, ktorým je Klatovské rameno, ktorý teda plánujeme odozdať štátnej ochrane prírody a dúfame, že vďaka nemu štátna ochrana prírody pristúpi postupne k realizácii tých jednotlivých opatrení. Program starostlivosti zároveň otvára aj priestor pre také občianske združenia ako vaše združenie, keďže sa v ňom uvádzajú aj rôzne invazné druhy alebo aj tie pôvodné druhy a vlastne dáva priestor pre spoluprácu miestnych združení s obcami, deťmi alebo mládežou pri manažmente týchto biotopov. Ďakujeme veľmi pekne. Nebude to za čo? Tak, tentokrát vítame u nás pána profesora Juríka z Poľnohospodárskej univerzity v Nitre a chceme sa ho spýtať, že keď začínali s projektom, ako vnímali počiatočný stav Klatovského ramena. Tak počiatočný stav som si predstavoval, že ideme do 5. stupňa ochrany a že to bude absolútne čistá krajina bez nejakých záťaží a bez všetkého a že dostane vyriešiť naozaj len to prúdenie toho ramena. No ale v podstate, keď sme si preskúmali všetkých tých 30 km Klatovského ramena, tak sme zistili, že je tu o mnoho viacej tých problémov, ktoré vyplývali z toho, že tá Národná prírodná rezervácia bola vytvorená v roku 1993 a všetko to, čo bolo predtým, zostalo. A zatiaľ sa do dneska v rámci tých zmien nič takého neuskutočnilo, čo by zodpovedalo tomu stavu Národnej prírodnej rezervácie. Takže ten stav ma dosť prekvapil. Dobre, a v rámci tohto projektu, ako prispela vaša univerzita k zlepšeniu toho stavu a ako by sa dalo zlepšiť ešte stav v budúcnosti? Tak, čo sme prispeli, že dali sme si tú prácu a jak peši, tak aj pomocou dronov alebo iných zariadení sme preskúmali celý ten stav toho ramena. Najdôležitejšie bolo snáď hodnotenie kvality vody, kde sme videli, že v tých horných častiach, kde bolo pôvodné napojenie, je dneska ten stav vody pomerne zlý a nezodpovedá kvalite požadovanej na povrchové vody ani na život tých organizmov, ktoré by tam mali byť. A že potom vlastne v tej spodnej časti prechádza Klatovské rameno 3 obcami a hoci voda vyzerá opticky, že je o mnoho čistejšia, sú tam zvyšky napríklad koliformných baktérií a podobne, čo hovorí o tom, že je to znečistené ľuďmi. Zlepšenie z hľadiska našej činnosti je v tom, že sme našli miesta, ktoré treba riešiť, že sme zistili reálny stav celého toho ramena a v podstate v spolupráci s Technickou univerzitou Bratislava vieme navrhnúť zlepšenie prietokových pomerov, a na ktorých miestach je potrebné riešiť sedimenty
No a potom druhá vec, ktorú sme riešili, sú tie invázne rastliny a pripravujeme publikáciu o riešení tých inváznych rastlín, ktoré sú na danom území a v rámci jarného obdobia ideme v spolupráci so štátnou ochranou prírody začať aplikáciu tých opatrení na invázne rastliny, aby sa ďalej nerozťahovali v tom území. Ďakujeme. Dobrý deň, dnes u nás vítame pána profesora Šoltésa zo Slovenskej technickej univerzity stavebnej fakulty. Chceme sa ho spýtať, ako vnímal Klatovské rameno, keď vstupovali do tohto projektu. Bolo dosť zložité sa oboznámiť s hydrologickými pomermi Klatovského ramena. Chápem to z historického hľadiska ako v podstate jedno z ramien Malého Dunaja, ktoré malo svoj vývoj a myslím si, že ten vývoj spel k tomu, že jednoducho sa to korýto zanášalo. Bolo tam veľa sedimentov, ktoré boli spôsobené práve povodňovými prietokmi, ktorými bolo Klatovské rameno zasiahnuté. V podstate po dobu viac ako 100 rokov. Dobre, a ako vaša univerzita prispela k zlepšeniu jeho stavu počas tohto projektu? Našou úlohou v projekte bolo hľadať technické riešenie na vylepšenie hladinového a prietokového režimu. My to vidíme v podstate v určitej dotácii vody do Klatovského ramena. Riešili sme túto úlohu na základe hydraulického modelovania, na základe digitálneho modelu terénu, ktorý sme mali k dispozícii a tie riešenia sú možné. Je samozrejme, že nie je to úplné riešenie a nie je to finálne riešenie, lebo rozhodujúca bude práve kvalitatívna úroveň hladiny, teda kvalitatívna úroveň vody, z ktorej by sme chceli dotovať Klatovské rameno. Ďakujeme pekne. Prosím. Dnes sme mali prednášku o výstupe tohto projektu a prišiel nás pozrieť aj pán Kufa z Ministerstva životného prostredia, on je pán štátny tajomník. Chceme sa ho spýtať, že aký má názor na túto vec. No, tento projekt ma veľmi zaujal z hľadiska toho, že v podstate toto je tu na Žitný ostrov a tie mŕtve ramena, alebo tá sieť tých mŕtvych ramien, ktoré tu nás sú, je ich niekoľko desiatok a toto je len jedno, to Klatovské rameno a dve tie priláhle a to sú Soliari a to druhé sa Čotva. Veľmi ma to zaujalo, myslím si, že veľa vecí aj som sa tak aj naučil, ale to zároveň to prírodné a kultúrne dedičstvo je vidieť, že aj ľudia miestni ako z regiónu im na tom záleží, aby to dedičstvo sa zachovalo aj pre tie budúce generácie. Ja tak ráno som si tak aj vybehol k tomu mŕtvemu ramenu a keď som to, čo som ako videl práve ako na tom úseku, kde to bol som mimoriadne ako nadšený, lebo bol tam starý vodný mlyn, ktorý síce teraz nebol ako funkčný, ale videl som tam krásnu, nádhernú čistú vodu a to vyvieranie, alebo jak sa to povie ten terminus technicus, vývery vody, ktoré tam sú, tak som bol úplne úžasnutý z toho, že akým prúdom ako to tam tečie. A tí odborníci hovorili, myslím, že 3 kubiky za sekundu je ten prietok. Videl som to, že to bolo aj to Klatovské rameno, bolo plné rýb, ale aj tých sedimentov, ktoré sú vlastne problémom, a to som sa aj dozvedel aj v rámci toho projektu, aj tých prednášok, že to rameno sa zanáša a treba jednoducho pomôcť trochu tomuto ramenu aj hlavne na tom vpuste, ale aj to vyčistení, aj spriechodnení toho ramena, aby neboli tam také vybudované tie umelé hrádze bez toho, aby tá voda ako prúdila ďalej. Myslím, že je to bohatstvo a klenot pre tento región veľmi vzácny. Vrátane aj ten kolorit dotvára ten edukačný chodník, ktorý tam je, ale čo som videl a mal možnosť vidieť aj na tých
spotoch pri tom premietaní, kde som mal možnosť vidieť aj deti a mládež, ktorí sa veľmi aktívne zapájali ako do toho projektu. Ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobré. Dovidenia.